Poďme teraz preskúmať monotónnosť. Monotónnosť. Monotónnosť znamená, či funkcia rastie alebo klesá. Čiže rastie, klesá. Čo vlastne tá funkcia robí? Pozrime sa na graf. A keď vystrelíme hypotetickú lepkavú guličku, ktorá je dokonale kľská, z minus nekonečná, a nalepí sa na ten graf, v minus nekonečne, tak ona putuje po tom grafe pre zväčšujúce sa hodnoty x a ona putuje vzhľadom na pozorovateľa, ktorý je orientovaný ako os y. Takže hodnoty v tom prípade na osi y klesajú a tá gulička ide dole, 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 až do nekonečna. Alebo minus nekonečná na y osi. A zároveň ona zrazu minus nekonečne potom preskočí, aj keď sa to tak nedá povedať, respektíve vystrelíme ju z tejto strany, ona sa nalepí na to rameno druhé, to horné, a zase voči pozorovateľovi os y klesá do plus nekonečna. Čiže keď klesá tá gulička po tom grafe, tak celá funkcia je klesajúca. Ale musíme to ešte nejakým spôsobom ukázať. Takže, čo znamená, že funkcia je klesajúca? Musíme zobrať dva intervaly. Dva intervaly. Jeden interval je po ten bod nedefinovania, čiže minus nekonečno až 1. A druhý interval 1 až nekonečno. A z nich musíme brať zvlášť dve dvojice x, alebo hodnot z osy x. Čiže zoberieme x1 menšie ako x2. Čiže zoberieme napríklad minus štvorku a minus trojku. Alebo ešte lepšie, aby sme to krajšie videli. Ja to nakreslím sem. Takže načrtneme si Sorencovú sústavu tak, aby zodpovedala tomu, čo momentálne riešime. Takto. Urobíme tam tie dva body. Tu je 0, tu je jednotka. A tu je jednotka. Takto. A keď si znázorníme tie ramená, takto a takto, oni idú v podstate takto neustále. Približujú sa k tým priamkam. Tak keď si zoberieme tie x1, x2, napríklad x1 vezmeme toto a x2 vezmeme toto, tak keď si ich zobrazíme na os y sem a sem, tu máme funkčnú hodnotu v bode x1 a tu máme funkčnú hodnotu v bode x2. Tak musí platiť, keďže sme zobrali x1 menšie ako x2, že funkčná hodnota x1 je menšia alebo nižšie na osi y ako funkčná hodnota x1. Čiže fx2, alebo keď to urobíme naopak, fx1 musí byť väčšie ako funkčná hodnota v bode x2. To znamená, to znamienko, ktoré máme tu ako menšie, tak sa voči funkčným hodnotám jednotlivých tých x-iek otočí. A inak povedané, to znamená, funkcia f na intervale minus nekonečno 1 klesá. A čo funkčná hodnota dvoch ľubovoľných x-iek na druhom intervale? Zoberme x3 odtiaľto, x4 odtiaľto. Keď si ich zobrazíme v grafe a súradnicovej sústavy do nejakých konkrétnych hodnot, toto je funkčná hodnota v bode x3, a tu budeme mať funkčnú hodnotu v bode x4, tak ak x3 je menšie x4, očividne funkčná hodnota x3 je väčšia, je vyššie v grafe ako x4, ako funkčná hodnota x4. Čiže fx3 je väčšie ako fx4.
A tým pádom, tým, že to znamienko sa nám otáča, je zrkadlové, tak môžeme znovu písať aj pre tento interval. Funkcia je na intervale 1 nekonečno klesajúca. Tak. Čiže vieme, že funkcia klesá na celom svojom definičnom obore. To vieme povedať teraz definitívne. Funkcia f klesá na celom svojom definičnom obore. Alebo dá sa povedať aj tak, f je klesajúca na celom definičnom obore. Áno, keby sme to tak nejak chceli zapísať symbolicky. Takže máme vyriešenú monotónnosť.